Dobrý deň, ahojte a vítajte, tu Ivana z Zerotrade a dnes sa opäť pozrieme na nový týždeň, na novú technickú analýzu pre Bitcoin a Ethereum. Keď sa pozrieme na denný graf Bitcoinu, vidíme, že cena momentálne je v tejto štruktúre, v tejto korektívnej štruktúre alebo v tejto range. Aktuálne sa odrazila z tohto silného levelu supportu, dokonca sa odrazila veľmi pekne týmto dvojitým dnom, ako keby na rovnakej cene, čiže môžeme to označiť ako keby dvojité dno, dvojité vlastne odvetnutie ceny, čo môže značiť, že cena môže ísť vyššie k najbližšiemu levelu. Vidíme, že tu už mala pokus dosiahnuť tento level, ktorý máme zaznačený, ale sa tam nedostala, čiže je možné, že ešte pôjde opäť k tomuto levelu. Tento level si môžeme zaznačiť ako medzilevel a rezistencie. Čiže momentálne, ešte keď sa pozrieme z vyššieho pohľadu, z weekly grafu, tak vidíme, že momentálne to vlastne cena takto konsoliduje. Za mňa táto zóna je v podstate bullish zóna, čiže cena tu môže ísť vyššie k tomuto levelu, môže ísť ale aj teda sa odraziť z tohto levelu smerom dole. Ešte ako vidíme, tu sa nám vytvára takáto klesajúca trendová línia tu alebo tu, čo by nám aj vlastne tu pekne značilo, že pokiaľ by cena prišla k tomuto levelu a k tejto trendovej línii, môže odtiaľto ísť nižšie sem, opäť k tomuto levelu, respektíve aj, teda pokiaľ by cena išla týmto spôsobom, môže ísť nižšie aj na nižšie levely. Pokiaľ by ale cena prerazila tento level, respektíve aj trendovú líniu, môže ísť opäť vyššie. Čiže tieto sú možné pohyby cien. Momentálne však, keď sa pozrieme na nižší časový rámec, tak vidíme, že teda cena sa nám tu pekne dvojnásobne odrazila, čo by mohlo značiť teda pokračovanie ceny smerom hore. Ak by sme chceli teda vstupovať do pozície long, tak by bolo vhodné z môjho pohľadu počkať aspoň na ešte jednu zelenú bullish engulfing candle, prípadne keď si nájdeme tu ešte levely z nižších časových rámcov, vidíme, že napríklad tu máme tento medzilevel, takisto tu máme tento menší medzilevel. Čiže pokiaľ by sme videli, že cena nám začína stúpať, vytvárať nám vyšší highs, vyšší lows, opäť vyšší highs, vyšší lows aj tu, tak môžeme vstupovať do pozície long. Čiže vstupovať môžeme buď aj priamo na tejto cene, pokiaľ teda, ale je to možno skôr agresívnejší vstup. Pokiaľ chceme však lepšie potvrdenie, tak by sme vstupovali až troška vyššie, zhruba nad týmto levelom. Take profit si dávame teda k jednotlivým levelom k tejto cene, prípadne až teda predpokladám, že cena pôjde k tomuto levelu, tak by take profit bol až k tomuto levelu. Vždy potrebujeme však samozrejme sledovať vývoj ceny, prípadne si nastaviť aj, pokiaľ cena príde vyššie, stop loss na miesto vstupu. Stop loss dávame pod týmito lows. Alebo teda ešte môžeme využiť aj tento level pre vstup a takisto dať take profit k tomuto levelu. Je to však už, tu by mohol byť stop loss aj teda nižší, kratší. Čiže si môžeme pozrieť aj indikátor volume profile na túto range. Áno, vidíme, že tu máme na tejto zóne value low a take profit nám ukazuje, alebo teda value high nám ukazuje na tejto červenej čiare. Môžeme si dať ešte volume profile aj z vyššieho časového rámcu, alebo teda na túto väčšiu zónu. A vidíme, že tu máme teda vhodný vstup na pozícii value low, tu máme POC a tu máme value high. Čiže uvidíme, či cena príde až teda opäť do tejto zóny. Momentálne sa môže cena pohybovať od levelu k levelu, čiže od tohto levelu k tomuto levelu a z tohto levelu budeme čakať, ako cena zareaguje, či pôjde vyššie alebo sa otočí smerom dole. Keď sa pozrieme na Ethereum, vidíme, že cena nám tu takisto sa vyvíja v tejto veľmi pekne veľkej štruktúre, korektívnej štruktúre alebo v tejto veľkej range. Aktuálne teda cena nevytvorila vyšší highs, nepodarilo sa jej preraziť túto silnú rezistenciu, iba túto jedným falošným breakom a vidíme, že cena
sa odrazila a pokračuje smerom dole. Nakoľko tu vidíme toto dvojnásobné odmietnutie ceny, je možné, že cena, ak by bolo teda toto formácia double top, tak cena môže ísť až úplne dole k tomuto silnému levelu, prípadne aj k tomuto silnému levelu. Momentálne takisto, ale však budeme sledovať, ako cena reaguje na jednotlivých leveloch. Cena sa môže pohybovať od levelu k levelu, čiže ak to vidíme, aktuálne cena nám tu konsoliduje na tomto leveli. Keď sa pozrieme nižšie, vidíme, že cena tu v podstate ide do boku, čiže konsoliduje. Čiže z tohto levelu môže cena ísť aj hore, ale aj dole. Skôr však z môjho pohľadu je cena bearish, čiže očakávam skôr pohyb nižšie smerom dole. Čiže môžeme, vždy hľadáme najlepší vstup do pozície. Ak by sme chceli vstupovať do smeru short, tak vstupujeme buď z tohto bodu po potvrdení, alebo pokiaľ cena uzavrie pod týmto levelom, tak môžeme vstupovať tu a teda k ďalšiemu najbližšiemu levelu. Prípadne ak cena teda uzavrie nad týmto levelom, môže ísť aj smerom hore. Uvidíme teda, ako sa cena vyvinie. Takisto tu máme túto klesajúcu trendovú líniu, čiže túto trendovú líniu by najskôr cena musela takisto preraziť, ak by sme chceli vstupovať do pozície long. Pozrieme si ešte nižší časový rámec. Z nižších časových rámcov je možné samozrejme obchodovať, pokiaľ obchodujete z nižších časových rámcov, je možné obchodovať aj túto range. Pri range vieme, že teda obchodujeme zo spodnej hranici smerom hore, z vrchnej hranici smerom dole. Môžeme si aj potvrdiť túto range. Vidíme, že cena sa aktuálne nachádza na value low, čiže môžeme aj toto využiť pre vstup, buď na aktuálnej cene, alebo až na pozícii POC, k tomuto levelu, prípadne teda k tejto vrchnej časti, k týmto vrchným highs. Takisto, keď si ešte pozrieme aj indikátor volume profile na aktuálnu range. Čiže vidíme, že pokiaľ tu máme value low, pokiaľ by cena teda sa dostala na tento level, tak vstupujeme tu smerom hore. A ešte keď si dáme volume profile na celú zónu, tak vidíme, že ďalší pekný vstup máme teda na tomto leveli. Čiže vždy opäť obchodujeme od levelu k levelu a čakáme na vývoj ceny. Ďalšie technické analýzy vo forme videí a textov nájdete v našej Discord skupine, kde nájdete aj trady signály a videokurs zdarma. Pridajte sa aj na naše sociálne siete, všetky odkazy nájdete v popise tohto videa. Budeme radi, keď nám dáte like, aj váš komentár a odber nášmu kanálu. Majte sa pekne, uvidíme sa v ďalšom videu. Dovidenia.